Bombic je chudák a zbabelec. Ako inak nazvať niekoho, kto takýmto podlým spôsobom obťažuje a prenasleduje ženy? Je to úplný chudák. Stojím za Helenkou Hudačekovou, stojím za Zuzkou Kovačič-Hanzelovou a za každou jednou ženou, ktorú tento pseudohrdina obťažuje a otravuje. Predposledný odkaz môj je pre neho. Chlapče, keď si taký hustý, taký hrdina, tak to povedz takéto zvrátenosti do očí mne na ulici, keď sa stretneme, alebo to povedz hociakému inému chlapovi, ktorému si seberovný a nie obťažuje s tým ženy. To je najväčšia úbohosť. No a môj posledný odkaz je pre vás, milé dámy. Ak vás tento človek obťažuje, ale nie len bombic, lebo takýchto bombicov je tu na svete a na Slovensku veľa, ale takýto podobne zvratený a chorý človek, ak vás obťažuje a prenasleduje, nenechajte si to iba pre seba. Ozvite sa svojmu okoliu, koho máte pri sebe, komu dôverujete, a takýchto pomilených ľudí treba riešiť a sekať hneď v zárodku, aby to neprerastlo, aby sme sa nestali svedkami tragédie, ako nedávno bola tá zavraždená pani učiteľka v Gelnici. Takže my všetci si všímajme, čo sa deje okolo nás, a vy, ktorí ste obťažovaní, ozvite sa, prosím. Ozvite sa, nie ste v tom sami. Prajem všetkým, nech sa im niečo podobné vyhýba.